priniesť. Dobré ránko. Dnes som vás zobrala so sebou. Je asi niečo pred 7. Takto chodíme každé ráno s Kierkou. Je tu nádherne. Sme vlastne v Uhrovci. Tu bývajú moji rodičia. My sme prvý týždeň boli pri tej vode. No a tento druhý týždeň sme tu, každé ráno sem chodíme. Zobrala som vás prvýkrát. Pretože zajtra už odchádzame do Anglicka. No, chcela som vám toto natočiť. Túto krásu, ale ešte pôjdeme tam vyššie. No, prinies loptičku. Sem chodíme aj ráno, aj večer. Čo sú to šipky, nie? Či? Tu sú trnky. Trnky sú ale zrelé až po mrazoch. Idem tuto hore na sused včely. No poď. Akože dievčatá, no už ideme, dobre. To musím vám povedať, že minimálne 5 kg som tu pribrala. Fakt, za tie 2 týždne. Ale to, akože doma vôbec zákusky, vôbec také prílohy, vôbec chlieb, pečivo. No a tu všetko. Rád rádom. No, už ideme. No, ty si dobrúčka. Šikovná. No, a už máme po loptičke. Tá teda odskočila. Hádam sa tam Ty si šikulka. No daj mi, a žen tam hore ti hodím. Lebo tu to odskakuje do tých kríkov. Úžasne tu bolo. Úžasne a veľmi rýchlo to ubehlo. A to poznáte všetci. No sem tam tu aj ten pán včelár je, keď ideme okolo. Tam vydymuje. Ale teraz asi nie, lebo už keď to tam vydymuje, už to cítim, keď som tu. No tu, to je. No nie je tu. No, takže ako by som zhrnula túto dovolenku. No vidíte, jak teda počujete, jak pachtím? Fuj. Prídeme domov a ideme, že zahadzovať celá rodina. Aj toto tu čudo malé. Že? No, to bolo super, že babinka dávala piškotky každý deň. No. Boli sme vlastne aj na pretekoch do vrchu. Som vám spomínala, že som v Uhrovci, moji rodičia tu žijú. No a tu je Jankov vršok a vlastne tam sa konali tie preteky.
Ak mi pošle môj drahý nejaký klip, tak vám to sem dám, aby ste boli v obraze, o čo ide. Spln. Neviem, či to vidno. Aj by som vám to približila. Ale zas moja kapa... počkajte. Že by? No, tak snáď aj. Hádam sa mi to aj podarilo. No a toto vám chcem ukázať. Túto nádheru, ktorú máme na Slovensku. No neviem, čo na to povie kamera, na to slniečko. Či niečo uvidíte? Asi som to mala radšej večer tu natočiť. Keď to slnko zapadá. No ale je rýchlo vyliezlo hore. No je tu krásne. Chodím tu takým rýchlejším tempom. Ale čím dlhšie sme tu, tým chodím pomalším. Pretože nevládzem. A čím dlhšie sme tu, tak mi nenosí loptičky, že? Pretože aj jej sa nechce. No takže sme boli na tých pretekoch, boli sme za tým Jojkom a Silvinkou a ešte vlastne sme boli ešte za jedným fanúšikom Peťovým, ten sa volá Peter. Ten vlastne má tiež handicap, s očami má problém, nevidí. Takže aj za ním sme boli. No, kde sme ešte boli vlastne? No teraz normálne ma to nenapadá. Samozrejme niekoľkokrát sme sa boli niekde najesť. No hlavne pri tej vode sme teda boli. Na hríboch sme boli. Hej, na hríboch sme boli. Ja som teda bola iba raz. Ale Peťo ten bol dvakrát. Bol potom ešte so synom. My sme našli len suchohríby. A oni našli aj dubačiky. No syn vlastne tu prišiel, neviem, na 3 dní. Predtým bol vlastne Peťo predtým týždeň s ním v Bratislave na futbale. To, kto hrá, už neviem. Vedela som, ale no však Blaváci, ale neviem s kým. No a teraz asi bude odveta, alebo ako... Neviem, ja tomu nerozumiem. No a kde sme? Ani sme tak toho moc nepochodili. Väčšinou chodíme na 3 týždne. Teraz sme boli len na 2. Pretože sme chceli, aby si Peťo ušetril týždeň dovolenky. Pozvali sme vlastne k nám aj tých kamarátov, čo sme u nich boli pri vode. To je Danka s Milanom. Takže sme sa dohodli, že nás navštívia v Anglicku. No a hlavne aj na Silvestra príde môj brat s Peťovým synom. S tým, čo vlastne tu bol. Tu bol vlastne do včera. Včera ho zaviezol Peťo do obeda domov. No a my sme išli do tej bane. No je tu nádherne, vidíte to. Fakt idem pomaličky, no kedy chodíme rýchlejšie. No a ona už čaká, kedy jej hodím. No prines. Aj som na ňu trošku zabudla, že jej mám hádzať. No proste toto je krásne Slovensko.
úžasné. Samozrejme, že mi chýba, ale musím povedať, že som šťastná v tom Anglicku, že nie je to také, že mi chýba, že tak, že by som až nejako veľmi smútila, to vôbec nie. Vždy tu úplne som šťastná, keď som tu, ale zase už keď ideme, tak už sa teším tam. To tak mám každý rok. Keď ideme sem, už sa neviem dočkať. A keď ideme domov, tak tiež sa teším. Domov mám tam syna, mám tam svoje zázemie, ten svoj stereotyp. No jednoducho, tak každý sa teší domov. No. Toto je vlastne tá dedinka Uhrovec, kde moji rodičia bývajú. Ešte ak nezabudnem, tak vám sem dám. Môj otec je rezbar. Nepoviem, že bývalý, aj keď už teda nevyrezáva, pretože nemôže. Ale je to rezbar. A krásne diela. Krásne diela. Spravil, vyrezal. Nádherné, tak vám ich sem dám. Niečo z jeho diel. Tak ešte takýto pohľad krásny. Neviem, to slniečko hovorím, to je polia, lesy. Kiarik, prines. No, chodíme väčšinou až tuto k tomu ostrovčeku. Keď som tam bola prvýkrát, ale nie tento rok, ale pred 2 rokmi, tuším to bolo, hej, keď sme vlastne si kúpili kiarku a chodila som sem s ňou ju venčiť, tak som tam išla pri tento ostrovček, lebo to ani nie je lesík, neviem ako to nazvať. No a tam to má samozrejme, ja som tam niečo videla, ja som to tak prašila preč, som to hovorila Peťovi. Tak mi, že no poď ty Bojko, ideme pozrieť, čo to tam nejaké krmitko pre vysokú. Ja som to samozrejme videla, tam neviem, nejakú tvár, alebo hlavu, alebo ja neviem čo. A akože nešla som donútra, len takto z tej cestičky, no nie úplne z cestičky, ale vlastne tuto som stála niekde. Tak potom išiel so mnou a sa mi posmieval, no. Že som Bojka. A vôbec nie som učesaná ani umytá, lebo fakt to máme kusoček, ja vždycky sa len tak rýchlo oblečiem, aby Kiara dlho nečakala. No a potom, keď prídem, tak kávička a až potom zúbky. Až potom sa idem umyť. Lebo mi to príde také zvláštne, že umyjem si zuby a potom vypijem kávu, ktorá mi ich zafarbí na žlto. Takže a hlavne, ja keď si tie zuby umyjem, tak samozrejme, že tá káva má aj inú chuť, že po tej paste. Poď. No poď ty, moje zlatko. Zajtra ideme domkov. No ozaj, boli sme u veterinárky. Je tu úžasná pani veterinárka. Volá sa, no, ale neviem meno, priznám sa. Meno neviem, priezvisko viem, pani Turčanová. Ale meno Veronika? Neviem. No a tak tá nám ju každý rok zaočkuje od červy, lebo je to povinné vlastne cez hranice, by nás s Kiarou nepustili. No a tak sme spomenuli, že ako tú cestu veľmi zle znáša, že či niečo nemá, teda Peťo to spomenul, mňa to vôbec nenapadlo. Našťastie jeho áno, tak dostala nejaký sirupček do striekačiek a má to dostať hodinu pred cestou
tu je prvú a potom po 3, tuším, alebo až 4 hodinách ďalšiu, ak teda znovu by nastal problém, lebo u nej je to tak, že ona vlastne keď sme sem išli, cestujeme 2 dní, hej, spíme medzi tým na hoteli, no a ten prvý deň ona si ani nelahla, ona sedela a dýchčala. Už jej hlava padala, taká unavená, lebo ona naozaj aj doma veľa prespí, čo je akože každý psík. No ale ona celú cestu nezažmurila oko. Sedela a dýchčala. Aj sme ju pamlskami ani jesť nechcela. Hladili sme ju, všetko možné. Nič nepomáhalo. No potom sme prespali na tom hoteli v Nemecku. To som vám sem dala zabery. A na druhý deň trošku si pospala. Na druhý deň to už bolo lepšie. Ale nebolo to dokonalé, nebolo to dobré úplne. Ale bolo to lepšie. No už si aj trošku pospala. Ale myslím, že už z únavy aj, že už to tak rezignovala. Ale ono vlastne, ja neviem, či je to len čiste stres, že z toho, že cestuje v tom aute, alebo či aj má takú nevoľnosť, ako mávajú ľudia, aj ja teda. Keď sedím vzadu napríklad, keď som bola dieťa, tak úplne aj v autobuse. Že fakt nosili sa vrecuška. No a takže sme dostali takú medicínku, že? No, aby Kiarinke nebolo zle. No. Ukážeme dievčatkami, ako ty krásne poslúchaš. No, počkaj. Tak, sadni, lahni a plas. No, ty si šikovná. Tak, sadni. No, lahni. Otoč. A ešte raz, lebo asi zase to panička dobre nenatočila. Sadni, lahni, plas, sadni, lahni, otoč, hej, zostaň. Otoč, ty lenivec. Áno, nechce sa jej. Tak toto je neposlušná Kiarka. Skúsime to dole kopcom, lebo je lenivá. Takže sadni. No. Ale ja som povedala sadni. Tak si dobrá. Lahni. A otoč. Hej. Tak. No šikovná. Keď sa nám chceš, že? Prines. Tak ešte asi posledný pohľad. No. Tak, hľadáme. No, kde je tá loptička? Kde je? No, šikovná. No, chcem vám ešte ukázať vlastne, kde moji rodičia bývajú. Tu má jeden zo susedov uložené drevo. Vlastne bývajú tak pod horou, pod lesom. Lepšie povedané. Správnejšie. No poď.
mamina moja pestuje levandu. Nejaký stromček tu na tom, akože nejakú skalku. No to je naše auto s nádhernými foliami, ktoré idú dole hneď, ak prídeme. Bratov, Tiguan. No a to bývajú moji rodičia. V krásnom domčeku. Takto hneď pod lesom. No toto sú nejaké diela nášho dedula, ale sú už veľmi zanedbané. Veď má babina krásnu záhradku, pred záhradku. Nádhera. Takže takto máme lesík krásne. Ešte raz tu je záhradka, predzáhradka. Toto je dielo, ktoré robil náš dedulo, môj tatino. Krása. A ešte vám tu ukážem. Počkaj, Kiavinka, chvíľovku. Sú poklady mojej maminy povešané. No podľa tejto bohyne robili jednu sochu, tá je vnútri, to vám ukážem potom. Neviem, či tu je plyn alebo neviem čo, takto spravila, aby to bolo takéto pekné. No, tuto máme nejaké hrybiky, hovorím, treba to všetko poopravovať. No, tatino už na to nemá síl. No, stork, bože, ako sa to povie, mozgovú príhodu. No, toto je tiež diel, ale teda to sú také diela, že veľké vonkajšie. Tu máme chybičky, moc je to zaleknené, to je, tiež sa bude musieť pretrhať, babina hovorila. Tu sme sušili hrybiky. No, tuto je môj figovník, ktorý som dostala od Danky. Krásny. A toto je môj braček. Tu sa bude dnes upratovať. Ešte Peťo musí ten grill umyť. No toto asi na kameru ani nebudem dávať. Dobré ránko. Tak my už cestujeme domov. Nič som vám netočila, lebo nebolo čo, nebudem vám cestu točiť, na čo to je nuda. Spali sme na takom diaľničnom moteli, úplne všetko čistúčké, také bežné, jak keď sme sem išli, niečo podobné. Takže nič nové. No a za chvíľočku ideme na vláčik a budeme v Anglicku. Veru, áno, ešte 50 km. Koľko? 50 km. No a potom to máme nejaké... Prečo ideme na vláčik? Na vláčik ideme preto, lebo všetko bolo už vybukované, čo sa na loď. Takže sme sa na loď nedostali. Ale úplne sa z toho tešíme, pretože cesta vláčikom trvá maximálne 30 minút a cesta loďou minimálne hodinu a pol. Záleží na tom, akou spoločnosťou, odkiaľ, kam. No takže sa tešíme, že budeme rýchlo doma. Potom tu máme koľko? 4 hoďky? No 4, keď všetko dobre bude, tak slabé 4. Keď vylezieme z tunelu, tak nejaké 4 hodinky. A budeme doma, záleží na tom, či bude trafik, alebo nebude. No takže, ak nezabudnem, tak vám to natočím, keď pôjdeme do tunelu. Kde sme to? Lešutl. Ideme na vlak. Tak. Calais. Stanica. Tak, Calais, to som chcela. Ideme na vláčik. Ideme najskôr asi, podľa toho, ako sme boli naposledy, no, tak najskôr s Kiarkou. Už to značí na kruháči, musíme ísť doma. Najskôr s Kiarkou, tam ju musia jej skontrolovať čip a pas, či má očkovanie, odčervenie. No a potom pôjdeme ďalej, potom pôjdeme my na pasové. Pôjdeme my na pasové.
čisto, jak to bolo minulý rok. Takto bokom je zvieratka. Neviem, či tam môžem zobrať kameru. Pokúsim sa. A na lodi to robia pri okienku všetko. Áno, je to také lepšie na tej lodi, že tam ani vystúpiť nemusíme, to nám dá tú čítačku na tie čipy. Zoberieme, očipuje, oskenujeme, tak a skontroluje akurát ten pas. Toto musíme ísť do... To je táto Unimobunka, či ako sa tomu nadáva? No tak tam musíme ísť z Kiarkova. Taký karaván pekný, áno. No, samý psík. No dobre, poďme na to. No dobre, ďakujem, že si mi dala vody napiť aj mňa. Som smedom neumel. No poďme. No počkaj, ešte to tu ukážem. Ako to tu vypadá. Francúzov. Tak, už ideme na pasové. No a potom už len na vlačík. Ešte anglická strana. Áno, ešte Angličania nás budú. Aha, no tak. A tam tiež pasy, hej? No nebudem tu radšej točiť, aby nás náhodou ešte kvôli tomu nevyložili. To by bola sranda. Akože, nech sa páči. Sme v colnom pásme teraz, aktuálne. Ideme na parkovisko a na vlak. No tu budeme teraz čakať, kým vlastne nás nebudú brať na ten vlak, že? Už sme dávno nešli vlakom, koľko je tomu? Hádam aj 3 roky, že? Ideme tam? No však áno. Idem sa pozerať? Nie. Srandu, že jen tam boli ťa. Idem radšej pomalšie. No poď pomaličky. Ale keby sme mali ten box, tak by sme sa Tam by sme ísť doprava. Aha. Toto tu je. Ideme. No. Bude za chvíľu už aj onej, pôjdeme priamo na vlak. To by bolo najlepšie. Dobre, hodinku skôr, ako sme plánovali. To je úplne ideálne. Dobre, čakáme, kedy sa to pohne. Ideme na to! Je 10:38, no troška to tu skáče, asi to Zvukové vidíte. znamenie ohlasilo 10 hodín a 38 minút. Takže tak. No dnes sú tu sami milí ľudia. Samé pekné francúzsky. Aha. Čapím ti jednu? Však preto spievam tú melódiu. A mali sme zabukované na 11:30. O 12:00. O 12:00 až? Tak o 12:00. Wow, tak to je... Nie, o 12:30 si hovoril. O 12:00
12:30 a mali sme tu byť 11:30. Aha, tak teda. Dokonca 12:30 ešte aj. Aha, 12:30. Tam je nejaká zápcha, čo sa tam deje. Problémy v raji. Toto tu tychčí. Psísko. Parádne prespala včera celý deň. Dali sme jej takú medicínku. Od lekára. No, sirup na ukludnenie, lebo strašne zle znášala tú cestu sem. Tak ju prespala. Ale už sa tešíme domov, že? Už na svoju posteľ. Veľkú. Jaj. Bez psa. Bez psa, áno. My sme ani jednu noc bez nej nespali, že? Každú noc nám spala pri nohách alebo medzi nami, proste kde sa premiestnila cez noc. Balvan. Takže doma spí dole a my hore na poschodí, tak sa konečne vyspíme. To kamióny takto? No a šoféri sú zvlášť vo vagóne. Aha. Tam je pretlak veľký pod tým morom. Aha, no však áno, keď oni sú vlastne není v kabínke, že? Keby ostali v kabíne, tak umrú. No myslím, keď to nemajú... Pretlakované. Áno. Aha. Tak to zas... No ale zas je to lepšie, keď sú takto rýchlejšie na druhej strane. No. Vlak je, s kamionmi ide dlhšie ako osobáky. Áno? Ale kamionisti radšej chodia, myslím si, že loďou, lebo tam sa aj zadarmo najedia, nie? No aj osprchujú. Osprchujú sa tam. Hlavne pre tých je to dobre, čo idú čo idú z Francúzska, tým je to jedno, ale keď ide niekto z Nemecka, je rýchlejší, alebo akurát to je celé. Tým prvým vchodom sa ide hore na poschodie a tým druhým dole na prízemie toho vlaku. Je to vlastne poschodové. Double deck, you are single deck for you. You go straight on the single deck. Okay. Okay, you go straight on. Yeah. Čo to bolo za Francúz? A prečo ideme až tam? Lebo ideme na single deck, tam kde autobusy chodia. Že sme vysokí. Chápem prečo. Nie sme vysokí, sme? Povedal sme. No toto. Single deck. Ideme s karavánmi. Tak to obehneme, pozri sa na to. Čak. Však normálne daj toto smerovku a hádam nás pustia, čo? Niekto pustí. No však. Tak tu budeme cestovať, keď pôjdeme s karavánom, bola kedy. Však to je autobusy idú. No však áno, karavány, autobusy, vany. Čiže tam mal iba ten box na aute. Ideme tam. VIP idú dopredu. To socky tu stoja v rade. Ale no jasné. Čo? Môžeme ísť. Aha, on nám dal prednosť. Dobre, dobre. Vidíš to? Pekný Francúz. Počkaj, hneď sa vrátim. My sme asi natesno, vieš, tak nás preto poslali sem. Aha. My sme tých 185, ale máme asi 184. Počkaj, ešte sa asi pohneme.
Však to tu musí niekto riadiť, nie? Však tam určite Fedu niekto riadi. No, však hovorím, že ešte asi nie sme. Budú podávať kaviár a šampanské. Celebrita. Celebrity, no. No však Jarka je celebritka, že? No. Kaviárové toasty maximálne tak. Niekto tu bude spať. Kto? Nebudem to ukazovať prstom, ale trafená hus zagagala. To není možné. Ešte tu bude 30 minút niekto drýchmať. Na tom displeji to vyzerá jak zlatý salónik, pozri. No, však ty len to je VIP. Sa furt smeješ. To bol pozdý. Už si laškala, už to prestalo baviť. Thank you. Ja si okno neotváram, aby to ma neťahalo. Ja som otvorila, takže... To je druhý jeden fígel. Vždy to vyplo. Kde vyplo to, Milan? Kiarik, čuši. Ahoj. Aňo, ideme tu školu. Drichmať. Jaj, takto. Hej, Božtek. Božtek mi tak chytro. Á, dobrúčka, ty vody budeš v televízore. Ceruste. No, buď ja som VIP pes. Ideme domov. Večer budeš na gauči na svojom sa rozvalovať. No. My s Páničkom budeme chrápať, Aňu, jašná vec. Pániček si dá pivko. Áno, presne tak, ale ja budem smiať, keď si dám to plzeňské, čo sme prepačovali. Madame, monsieur, váš pes musí sedieť na prdeli, laute. Počuješ to? Tebe hovoria, máme ten bielý, my ho vidíme. To je ten pažravý. Áno, šity. O, šity. No, tichuško, dáme hubu. Áňo, ja ťa ľúbim. Kamoška na tedy celú Európu precestovala teraz. 4000 km hore dole si urobila. Chceš pamoštek? Nie, nechce ona. Prečo Pavlovskou si zotla za dovolenku, je to jasné. Une annonce d'évacuation. Des auditions du signal sonore, vous devrez gagner directement le compartiment voisin. Sme tu, miláčku. No, welcome to UK. Ahoj, píško. 11:28, toto je európsky, či... Európsky. Aha, to musíš prehodiť. Takže 10, manuálne. 28. Čiže 10:28. Perfektne. Čiže sme cestovali časom. Budeme dneska večer pri pive. Ideme tam, kde sme včera skončili. Ako kto? Už aj mám signál? Nemám. To ani nebolo 20 minút, bolo? Áno? Nepozreli sme, koľko bolo, keď sme vyrazili, ale bolo to veľmi rýchle. Dobre, to môžeme podávať dole. Je to nálepky, vsače. No to ešte tam zostane. Púšťame tento prostriedok mobilný. Európa je smrť, Anglicko je hra. A baterka sa nám nevybila. No a to pamätáš, to vlastne
Veru, bolo to asi tak 3 roky dozadu a to ešte sme nenaštartovali auto. To bolo tu, nie? No, vo vlaku to bolo. No však vo vlaku. No. Áno, že už sme vlastne boli na druhej strane a nemohli sme naštartovať, Ale sme na to pripravení. lebo sme mali, sa nám vybila baterka. Tak vypadá jak zlatom obkladané. Aha, pozri. To svetlo robí. Áno. Čo ty zase dýchčíš? Vidíš, že to sú škaredí Angláni pri výstupe. Už konečne budeme na tej správnej strane jazdiť. Musíme dať bezpečnostný pás.